Na Čertove sa zídu majstri. Príďte podporiť najlepších svetových drevorubačov a dobre sa zabaviť v sobotu 16. augusta. Od 10. na vás čaká bohatý sprievodný program, cesta rozprávkovým lesom, vystúpenie sokoliarov a psov, jazda na koníkoch, lukostreľba, vystúpia aj majstri Slovenska a Európy v cyklotriale a aj mažoretky. Dokonca si môžete zmerať sily v súťaži v pílení dreva či v pití piva z dupláku. Známe hity 80. a 90. rokov zahrá vynikajúca kapela Holiday Express. Pripravená je tombola a veľa atrakcií pre deti. Toto všetko na podujatí Majstri na Čertove. Na súťaži drevorúbačov 16. augusta v areáloch hotelov Čertov a Javorník. Parkovné zdarma. Vstupné 2 eurá deti a 3 eurá dospelí. Deti do 3 rokov gratis.